Vítajte pri ďalšom Awakening Wednesday Awakening Live. Toto je Jennifer Leclerc, zakladateľka hnutia Awakening Prayer Hubs. Sme vo viac ako 100 krajinách. Dúfam, že sa k nám pridáte na awakeningprayerhubs.com. Ako to robím každý týždeň, zdieľam niekoľko drobností, nejaké učenie, nejaké vybavenie v oblasti príhovoru a čítam zo svojho denníka The Intercessor's Devotional, ktorý rozbaľujem. Rozširujem to. Uvoľňujem kúsky, ktoré vám pomôžu povstať v oblasti príhovoru. Dúfam, že sa k nám pridáte, pretože ideme hlboko do militantného príhovoru. Sme za záchranu duší, oživenie cirkví, prebudenie národov. To je náš cieľ. To je náš program. To je náš mandát. Takže sa prosím pridajte, ak chcete ísť s nami hlbšie, môžete sa dozvedieť viac na awakeningprayerhubs.com new. Takže poďme sa pustiť do dnešného učenia a ja budem čítať a potom rozoberať z jedného z našich záznamov nazvaného Nikdy. Nikdy neprestávajte sa modliť. A dovolím si prečítať vám písmo. 1. Tesaloničanom 5.16 hovorí: radujte sa vždy, modlite sa bez prestania. Niektoré preklady skutočne hovoria, že neprestaňte modliť. Možno si myslíte, no ako to máme robiť? No, to dnes skúsme. Otče, v mene Ježiša, Pane, daj svojmu ľudu uši na počúvanie. Pomôž im vidieť, pomôž im pochopiť a podnieti ich srdcia. Zapáľ v nich plameň, aby sa modlili bez prestania, ako to apoštol Pavol prikázal, mocou a pod inšpiráciou Ducha Svätého. Takže Pavol vydal nariadenie pre veriacich. Povedal, modlite sa bez prestania. Niektoré preklady hovoria, modlite sa neustále. Neustále. Je to neprestajné a vytrvalé v modlitbe. Ďalší preklad je neprestajné. Byť neprestajný a vytrvalý v modlitbe. Iný preklad hovorí nikdy, neprestávajte sa modliť. Takže, keby to Pavol povedal raz, však bolo by to dosť, keby povedal tie slova v 1. Tesaloničanom 5, verš 16, keby to povedal len raz, bolo by to nariadenie. Však modlite sa neustále. Nikdy neprestávajte sa modliť. Buďte vytrvalí v modlitbe. On opakuje toto nariadenie. Hovorí to viac ako raz. Takže toto je dvojité svedectvo. Toto nie je náhodné vyhlásenie. Nie je to návrh. Je to príkaz. Je to nariadenie. Pozrite sa sem, Rimanom 12.12. Rimanom 12.12. Radujte sa v nádeji, buďte trpezliví v súžení, vytrvalo sa, modlite. Byť vytrvalý znamená byť verný. Byť vytrvalý znamená byť odhodlaný. Takže to sú dvaja svedkovia. Teraz je tu tretí svedok, Efezanom 6, verš 18. Pavol nás napomína, aby sme sa modlili v duchu, v každom čase a pri každej príležitosti. Buďte bdelí a vytrvalí vo svojich modlitbách za všetkých veriacich všade. Teraz sa modlite? Pavol povedal, že sa modlil v jazykoch, čo je jeden aspekt modlitby v duchu. Viac ako ktokoľvek iný. Povedal, modlil som sa v duchu viac ako vy všetci. Tak to hovoríme na juhu. Vy všetci. Takže tu je trojnásobné svedectvo. Písmo hovorí ústami 2 alebo 3 svedkov. Nech je každé slovo potvrdené. Modlitba by mala byť ako dýchanie. Mali by sme sa s Bohom rozprávať stále. Pamätajte, v skoršom učení sme hovorili o tom, čo je modlitba. Však, čo je modlitba? Mali by sme sa modliť. Stále o každej maličkosti. Keď sa objaví problém, nemali by sme sa tým trápiť. Mali by sme sa za to modliť. Keď narazíme na prekážku, mali by sme k nej prehovoriť, však to je prikazujúca modlitba. Vidíte, prosíme Boha a prikazujeme nepriateľovi. Ak je to niečo, čo potrebujeme, neprikazujeme Bohu, aby nám to dal. Prosíme ho o to. Každý dobrý a dokonalý dar pochádza od Otca svetiel. Ale ak nepriateľ stojí v ceste, neprosíme Boha, aby nepriateľa odstránil. Prikazujeme nepriateľovi, aby sa pohol v mene Ježiša a modlíme sa bez prestania. Toto je životný štýl. Toto je životný štýl, ktorý zmení váš život. Ak príjmete tento spôsob myslenia a trvá to nejaký čas, kým sa vaša okamžitá reakcia stane modlitbou namiesto strachu, alebo namiesto obáv, alebo namiesto úzkosti, alebo namiesto hnevu, alebo namiesto sklamania. Trvá to čas, ale môžete to dosiahnuť. Trvá to čas, kým sa vaša prvá inštinktívna reakcia stane modlitbou.
Vaša prvá reakcia je robiť príhovor. Trvá to čas, ale toto je váš bod zapálenia. Toto je váš východiskový bod. Verím, že si spomeniete na tieto slová. Keď sa naskytne príležitosť, nesnažíme sa len príležitosť využiť. Na Boha sa spoliehame, modlíme sa o pomoc. Priazeň, milosť, múdrosť, naplnenie. Človek bez Krista nemôžeme nič urobiť. Ale dobrá správa je, že nie sme bez Krista. Písmo hovorí, že je veľmi prítomnou pomocou v čase núdze, a to nie len pre nás. Pamätajte, nemodlíme sa len za seba. Kenneth Hagin zvykol hovoriť, moji 4 a nikto viac. Nie. Modlíme sa prímlúcovia, takže naša reakcia na správy by mala byť modlitba, keď nás niečo znepokojuje. Naša okamžitá reakcia na bremeno od Pána nie je snažiť sa ho zbaviť. Ak je to bremeno od Pána, je to modlitebné bremeno. Modlíme sa. Mám celý kurz na School of the Spirit www.schoolofthespirit.tv o modlitbe za správy. Takže viete, Pavol to povedal 3-krát. Možno počul Ježišove slová, ktorý ponúkol podobenstvo svojim učeníkom. Viete, v Lukášovi 18.1 Ježiš povedal, ľudia by sa mali vždy modliť a nestrácať odvahu. Tak by mali byť aj ženy. Ľudia by sa mali vždy modliť a nestrácať odvahu. Počúvajte. Toto je misia prímlúcu. Ale ako ju potom vykonávame? Poďme sa pustiť do detailov. Ako sa doslova modlíme? Bez prestania s hektickým tempom života. Neviem, ako je to s vami. Som v službe. Nebola som vždy v službe. Bola som dvojpovolanová. Však mala som kariéru, mala som podniky a mala som službu a väčšina mojich zdrojov, môj čas išiel do podnikateľského sveta. Bola som vedúcou pracovníčkou, prvou ženskou redaktorkou časopisu Charizma a to zabralo väčšinu môjho času. Ale Boh to začal meniť. Ale tak či onak, služobníci nemajú len čas sedieť a modliť sa celý deň. Musíme si nájsť čas rovnako ako vy, pretože služba, hektické tempo života v službe je tiež skutočné. Takže ako poslúchneme tento štvornásobný príkaz, ktorý najprv prišiel od Krista a bol zopakovaný Pavlom, vedeným duchom, ako poslúchneme tento príkaz modliť sa vždy? Nemôžeme žiť v modlitbe. Keď mi Boh v roku 2012 povedal, aby som urobil z modlitby svoju životnú prácu, založil som Awakening House of Prayer. A v roku 2017 sme založili Awakening Prayer Hubs, kam vás pozývame. Keď mi Boh v roku 2012 povedal, urob z modlitby svoju životnú prácu. Nevedel som, čo tým myslel. Mám sedieť celý deň v modlitebnej miestnosti a modliť sa? Mám písať knihy o modlitbe? Mám robiť videá o modlitbe? Mám učiť čo mám robiť? Je to všetko. Nie som celý deň v modlitebni, ale modlím sa viac ako predtým. Čo to bolo? Bolo to vstúpenie do tohto postoja neustálej modlitby. Všetko by prechádzalo cez kontext modlitby, cez optiku modlitby, hovor s Bohom. Vidíte, máme zodpovednosti. A Boh to veľmi dobre vie. Musíte odviesť deti do školy, musíte vyvenčiť psa, musíte pripraviť jedlo, urobiť prádlo, ísť do práce. Takže modliť sa bez prestania znamená zaujať modlitebný postoj k životu. Modliť sa bez prestania znamená byť ochotný odpovedať na volanie Ježiša, hlavného orodovníka. Vždy. Takže ak zavolá vaše číslo, viete, dostali ste niekedy tie pozvánky na porodcovskú povinnosť poštou? Nikto nechce slúžiť, niektorí ľudia áno. Ľudia nechcú slúžiť, mali by sme slúžiť modlitebne. Keď Boh zaklope na dvere srdca, keď vás zobudí v noci, modlenie bez prestania je odpovedať. Modlenie sa bez prestania znamená byť duchovne bdelý voči našim prirodzeným a duchovným okolnostiam a slúžiť ako modlitebný riešiteľ problémov, ktoré rozpoznávame počas dňa. Modlenie sa bez prestania znamená, že modlitba je našou odpoveďou, ako som povedal, našou okamžitou reakciou, keď nastanú situácie, ktoré nie sú v súlade s Božím slovom. Prakticky však, modlenie sa bez prestania znamená modliť sa často. Znamená to modliť sa často. Znamená to nevzdávať sa, kým neuvidíme odpoveď na modlitbu, alebo nepocítime, že je to v duchu dokonané. Modlenie sa bez prestania je mandátom prímluvcu, je to možné. Je to spôsob myslenia a postoj srdca.
ktorý je pripravený vrhnúť sa do modlitby a vy to môžete urobiť. Chcem sa vás modliť. Pridajte sa k nám v Awakening Prayer Hubs. Pozeráte sa na to tu. Je tam tlačidlo na viac info. Alebo jednoducho navštívte www.awakeningprayerhubs.com. Ak ste v krajine tretieho sveta, môžete si sa kvalifikovať na sponzorstvo. Viete, sponzori nepodporujú centrá vo väčšine západného sveta, sme zaviazaní vychovávať prímlúcov po celom svete. Sme vo viac ako 100 krajinách. Chceme, aby ste boli súčasťou našej rodiny, takže si to pozrite. Pomodlím sa. Otče, v mene Ježiša, Pane, pomôž nám modliť sa bez prestania, pomôž nám pamätať si, keď vznikne potreba, aby sme smelo bežali k trónu milosti a predložili ti našu prosbu. Bohu, ktorý všetko vidí, všetko vie a má moc všetko vykonať. Otče, ďakujeme ti za to, že meníš naše myslenie, pomáhaš nám zmeniť naše myslenie, aby sme sa modlili bez prestania. V Ježišovom mene, amen a amen. Dobre, priatelia, uistite sa, že máte upozornenia na telefóne, aby ste nepremeškali žiadne učenia a tréningy. Boh vám žehnaj.